Po palbe nových modelov v uplynulom období Kia zbiera a sústreďuje všetky svoje sily na najbližšiu dôležitú premiéru nový Ceed, o ktorom bude celý budúci rok 2018. A že opäť bude veselo, nasvedčuje aj tento koncept Proceeda, čo je vlastne akýsi menší Stinger s karosériou typu Fastback alebo Liftback, čiže 5-dverové kupé. So skutočným veľkým Stingerom sa čoskoro stretneme pri prvých zahraničných a domácich testoch. Ja sa teším hlavne na benzínový 6-válec. Už doslova o niekoľko dní sa povozíme aj s novým kompaktným crossoverom, ktorý si hovorí Stonic. A v blízkej budúcnosti nás čaká aj inovovaný model Sorento s novou prednou časťou, hlavne plne LED-kovými prednými reflektormi. A novinkou je výbava GT Line, ktorú Sorento ešte nemalo. A spoznáte ju podľa kocečkových lediek v prednom nárazníku.